Takže vítajte v toto videa, čo bude taká malá informačka, no trošku väčšia ako malá. Takže ja som Rado a sa tu bude hovoriť Bageťák. Keď mi do komentárov budete hovoriť, že Bageťák, trošku sa snaž, tak mi to nebude vadiť. Potom tu budem mať mladšieho brata Mareka, ten teraz kameruje, budeme mu hovoriť Párek. A našeho kamaráta Tomáša Lovranta, čo bude asi na šos. Ale ešte sme sa nedohodli. Na tento kanál budem dávať rôzne challenge, ako Milk, Chubby Bunny, Ice Bucket Challenge, Loupací Challenge a tagy, trebárs bez steak, Takže ospravedlňujem sa, že môj tubý brat to je jedno. Takže pokračujeme rôzne tagy, challenge a tiež také mini informačky a ďalšie vám poviem, ako sa budem zdraviť na začiatku, na konci videa a tú prezývku pre nášho kamaráta. Takže už mám na konci. Takže, načos čus!